Mnohí odborníci pokladajú zdomácnenie zvierat za taký významný čin pre ľudstvo, akým je vynájdenie písma. Domáce zvieratá už celé tisícročia prinášajú ľuďom úžitok, potešenie, inšpiráciu i estetický zážitok. Chov zvierat nestratil svoj význam ani v dnešnej modernej dobe. Skôr naopak. Človek sa aj takýmto spôsobom približuje k prírode a navyše aktívne a užitočne využíva voľný čas. Pre budúcich chovateľov a chovateľov začiatočníkov ponúkame niekoľko drobných rád. Aby sme vás oznámili s niektorými čistokrvnými plemenami kúr, ktoré zaraďujeme medzi hrabavú hydinu, navštívili sme niekoľkých chovateľov. Najdlhšie sme sa zdržali u chovateľov manželov Žunkových, ktorí majú svoje hydinové kráľovstvo priamo v tieni výškových panelákov na okraji jedného bratislavského sídliska. Podľa úžitkovosti môžeme rozdeliť plemená kúr do niekoľkých základných skupín alebo plemien. Nosivé plemená, mäsové alebo kombinované plemená mäsovo-nosivé. Okrem toho sa chovajú aj malé a okrasné plemená. Z nosivých plemien sa najčastejšie chovajú leghornky a vlašky. Pre chovateľov začiatočníkov odporúčame chovať kury s kombinovanou mäsovo-nosivou úžitkovosťou. Takými sú napríklad plymutky. Patrí sem aj naše národné plemeno oravka. I keď sa v súčasnosti ešte len došľachťuje, najmä v oblasti upevňovania exteriérových znakov, má mnohé výhodné vlastnosti. Rýchlo rastie, skoro znáša vajcia. Oravka je vhodná aj do chladnejších podhorských oblastí. Možno ste si z našej malej ponuky už niektoré plemená kúr vybrali, aspoň teoreticky. Ako však na to ísť v praxi? To už je otázka pre jednu zo skúsených chovateliek, akou je napríklad Ivanka Žunková z Bratislavy. Každý začínajúci chovateľ, ktorý chce chovať hydinu, by si mal v prvom rade uvedomiť, akú hydinu bude chovať. Či bude chovať na mäso, na vajíčka, alebo športovú okrasnú hydinu. V druhom rade by si mal uvedomiť, aké má možnosti materiálne, finančné a priestorové. Pre hydinu je veľmi dôležité nie len krmivo, ale aj jej ustajnenie. Typ kurína, ako aj stavebný a konštrukčný materiál závisia od klimatických pomerov danej chovateľskej oblasti. Veľkosť kurína musí byť prispôsobená počtu a veľkosti ustajnených zvierat. Optimálnejšie je chovať radšej menej kúr na väčšej ploche. V opačnom prípade by mohlo prísť ku kanibalizmu. Základnou podmienkou pri stavbe kurína je to, aby poskytoval dostatok vzduchu, aby sa dal dobre čistiť a aby bol izolovaný od vlhkosti. K vnútornému zariadeniu kurína patria bydlá s trusným pultom, ďalej krmidlá a napájadlá, prípadne hlboká podstielka. Súčasťou každého kurína sú aj znáškové hniezda. Obyčajne sú umiestnené v tmavšej časti kurína. Pre úspešný chov a odchov hydiny je veľmi dôležitá správna výživa a technika krmenia. K technike krmenia patria okrem iného aj vhodné krmidlá. Slúžia na to, aby sa krmivom hospodárne zaobchádzalo, aby ho hydina zbytočne neznečisťovala.
Krmidlá sa môžu zakúpiť, alebo si ich podľa potreby môžete urobiť aj sami, tak ako to urobil aj tento chovateľ. Z krmív rastlinného pôvodu sú vhodné pšenica, kukuričné či jačmenné šroty, prevarené strukoviny a podobne. Veľmi účinné je používanie kompletných krmných zmesí. Medzi doplnkové krmivá patria mladé zelené krmivo a pre staršiu hydinu aj zvyšky z jedál a potravín. Keďže hydina prehltáva pomerne tvrdú potravu a drvenie potravy prebieha v svalnatom žalúdku pomocou kamienkov, najmä v uzavretých výbehoch nesmie chýbať tzv. Grit. Je to drobný štrk, drvený vápenec alebo iný prírodný materiál. Stály dostatok čerstvej vody je rovnako dôležitý faktor ako krmenie. Vhodné napájadlá umiestnime v teréne tak, aby sa voda rýchlo nezohriala. Nesmieme zabudnúť na čistotu a dezinfekciu napájadiel. Aj to patrí k hlavným zásadám chovu. Pravidelné čistenie chovných objektov, kontrola trusu a prípadná dezinfekcia priestorov dávajú záruku zdravej plemenitby. Je to také dôležité ako pravidelné prehliadky zdravotného stavu hydiny a odstraňovanie prípadných parazitov. Mohli by sme povedať, že vrcholom chovateľskej činnosti je reprodukcia, teda rozmnožovanie. Základom je vhodný výber jedincov oboch pohlaví. Vajcia, ktoré sa používajú na liahnutie, tzv. Násadové vajcia, musia mať svoju biologickú hodnotu, hmotnosť, tvar a čistý povrch. Znečistené vajcia sa v zásade nesmú umývať, ale čistiť kartáčom alebo brúsnym papierom. Liahnutie mláďat sa uskutočňuje dvoma spôsobmi. Prirodzené liahnutie je pod kôčkou. Pretože počet kôčiek a čas kvokania nie je vždy pre chovateľa vyhovujúci, čím ďalej, tým viac používajú chovatelia umelé liahne. Všetky liahne treba najskôr odskúšať, vyhriať na požadovanú teplotu a zabezpečiť relatívnu vlhkosť. Násadové vajcia uložíme na liesky a pravidelne ich otáčame cez špicatejší koniec vajca. Asi na 20. deň prichádza ku kľuvaniu a na 21. deň k liahnutiu kurčiat. Keďže v tomto prípade ide o kontrolovaný, čistokrvný chov, kuriatka ihneď označíme krídelnou značkou. Z liahne ich vyberáme až po obschnutí. Pri odchove mláďat s kôčkou má chovateľ určitú výhodu v tom, že časť starostí o výchovu mláďat berie na seba kôčka. Mláďatá po vyliahnutí, či už pod kôčkou alebo v umelej liahni, musíme vložiť do odchovného priestoru, ktorý je vyhriatý na určitú teplotu. Bezprostredné ohrievanie zabezpečuje chovateľ aj v ďalších dňoch vývoja vhodným tepelným zdrojom. Mláďatá hrabavej hydiny sú nekrmivé, to znamená, že po vyliahnutí sú schopné krmiť sa samé. Na krmenie kurčiat sú vhodné krmivá v podobe šrotov a krmné zmesy. Vhodným doplnkom sú posekané alebo postrúhané vajcia a zelené krmivo. Nesmie chýbať čerstvá voda a grit.
Každodenná starostlivosť chovateľa priniesla svoje ovocie. Zdravé potomstvo pre úspešný chov, ekonomický osoch a spokojnosť z dobre vykonanej práce.